Tak, čaute ľudia, my vás vítam na šop, ďalšie video a dneska tu je Lucky Star a ja Fifox a teraz tu natočím ja Fifox sam, ale ako vidíte sme sa tu zablokovali a je to proste strašne smiešné, nechceme sa stadiel dostať, dúfam, že dáme win a tak to natáčame. Dali sme win. Ukončíme videjko a čus.